Nakoľko miestny poľovník nechce byť filmovaný a nechce byť ani zverejňovaný, samozrejme ho úplne chápem, takže budem vystupovať len ja. My sme si to zhodnotili, tie párohy, tieto zhody, a je to pára, ľavá, pravá, pozrite sa, aká veľká, je to pára, je to dokonca nepravidelný 14-torák, pretože tu má jednu výsadu vylomenú, bola tu výsada. A tento jeleň si myslím, že bol, alebo teda aj stále je miestnym kráľom. Určite je starší ako 10, možno aj 12 rokov, ako sme si pozreli tie ružice. A je to prvá pára, čo som vôbec našiel. Teraz spoločne sme ju našli. Nebudem si to privlastňovať všetko sám. Dosť sme sa nachodili, takže ja mu gratulujem. Ja si určite nenechám tieto zhodíky, pretože patria jemu. Ja som zároveň veľmi rád, že som vôbec bol pozvaný a že som si mohol s ním užiť teda toto obdobie.